teraz vás ideme trošku ohovárať. No daj. Šport. Kúpeľňa. Podľa mňa je to šport. Predbehli myšlienky ústa trošku, nie? Hlavne správne zasunúť. Tomuto sa ja nemôžem vyjadrovať, lebo zas budú písať, že som perverza. Dávaj pozor na to, ak sa budeš pýtať. No ja už sa bojím. Týka sa to napríklad aj Zdenky, že aj Zdenka, keby to chcela Zdenka robiť, môže by musela správne ešte, zasunúť. Hej. Ja by som mohol byť vašim klientom? Či by mohol byť vašim klientom? Ja si myslím, že nemohol. Nie. A čo, už je starý na to? No to, toto už nebolo smiešne, prosím. Nebolo ťa, no. To smiešne, ale napriek tomu musíme vedieť, prečo ty by si to nemohol. No to sa spýtaj. To by aj mňa zaujímalo. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.